Čaute, dneska vás vítajú bracho. Mne to tu seká, lebo neviem čo. Ja neviem čo. Teraz sa musím znova napojiť. Dúfam, že mám nabitý. Zdravíme vás a dnes hráme... Ako sa to volá? Klávesnica. Nie. +1 speed. Nemám zvuk. Keď... No. Stlačíte jedno tlačítko tu a máte jeden speed. Plus. Čiže idem. Stlačame tu na začiatku zatiaľ. Tlačím na pás. Potom pôjdeme tam. Aký pás? Pás. Jaj, to nie. Čo, kde si ty? A naozaj toto je dobrý. Kde si ty? Aj tu si vedľa mňa. Tento je lepší. Kde si bol ty? Na tom normálnom. Jeden pás. Kde je normál? Tam bude. Nevidím. Ten červený? Nie. Potom je ukážeš. Tento. Začiatočník. Ja už vidím. Dobre, ja idem na tlačítka, ja už idem. Idem skákať. Tak ten bol riadny. Vyzdохol som. Mne niečo prišlo, tak som nevidel nič. No, chcem vám povedať, že dajte like, odber a Prosím. Yes. a natočíme potom už na budúce, že pôjdeme na Maginhrad, to je rozhliadková väža tu. Neviem, či to poznáte, ak áno, napíšte do komentárov. Toto nefunguje. Čo ti nefunguje? Ja som dostal toto nie, ja som to stlačila, nie je to. Ale je to znám. Kamo, mne to neskočilo. Plus 2 speed mám, Čo je tu? čiže je plus 11. Ale neviem, prečo nemám zvuk. Mám iba... viem hrať. Ja aspoň viem, že viem Kubovi počúvať. Čo? Že viem aspoň tvoje počúvať ten zvuk. Iba idem. Hej, to ja som bro. Kolejný zbier. Kamo, konečne som tu. Ty si tam ešte nebol? Nie, lebo ja som nevedel tam preskákať. Lebo ja som stále padal na tom poslednom. Teraz ma zabila kapučína. Prečo kapučína? Join group. Dobre. Rebirth, nie. Kuba, ak nevieš, tak tu je taký zvýšený, že je úplne po kraji. Kde je tá gula, to viem. Hej. To viem. Toto som nemal. Teleport. Prečo na tom poslednom to nefunguje? Ja som sa premostil. Kuba, línia kapučíny. Som sa dal. Kámo, ja som skočil a mne to... Desiatka. Ja som neskočil síce, ale stlačil som to tlačítko. Prečo mi teraz píše, že tému? Čo ja viem? Skaďal máš tému. Tu je očov a očov má tému. Čiže toto... Nič nerozprávam. Ja som počul. Yes, preskočil som to. Idem sem. Balerína, nechaj ma. Ja mám viací speed. Kapučína! Nie, že to 20 plus 20 celý speed, Kubo.
Máš aký level? Kubo, level. Čo? Ja mám level 8. Čakaj, musíme aj roboty dávať. Ja som zabudol. Ja som o tom aj nevedel. To aby si išiel ďalej, musíme mať 25 level. Aha. Si dám head, ale to skončilo. Pozri, Filip. Pozri, Filip. Však ja viem. Kubo skončil ten treadmill. Nechápem. Tam skončil veľký. Prečo tam není? Lebo ho dali head. Veľ community. Dám aspoň maličký. Nech tu bude. Idem do tohto. Ty si tam môžeš dať aj iný zvuk klávesnice. Jak? Toto sound. Ja. Áno. Kamo, to je nepríjemné. Lebo idem na 4 styly. To fejkujem. Ak chcete vedieť, tak ja to rád fejkujem. Čo fejkuješ? Za to nekúkol. Jak? Sa mení. Tak si budem 20 minút. Ten level 20, mám level 15. Ja mám level 10. Ja 15 zrobil dom. Neviem, prečo. Tam... Čo to je za Robux? Ja neviem, mi stade her. Klad 3 je za 59. Nechaj ma, balerína! Zase. To balína je ľahká. Kamo, idem okolo. Ona ma hneď buchne tam. Čo tam Buchni sa. robí, že labuť zatancuje a buchne ma nohou, nie? Či jak? To smrá. Že keď ma nejak to dneska nepohodlie, no tak musím robiť. Čo to tu je? Nie tu niečo? Ja ťa vidím. Práve si šiel ku baleríne. Ja mám 11. Kamo, nechaj ma na pokoji. Ale ja som asi pomalý, či čo? Verím. Ja potrebujem 1K, či 100 vinov, aby som mal ďalšie. Ja mám 0 vinov. Musíme ísť úplne na koniec, aby sme išli do iného sveta. Aha. Napíšte do komentárov, že či chcete preskúmavačky, alebo chcete ísť do lesa tam. A
Ak si tu nový, no tak nezabudni hodiť tu, zanechať tu odber a like. A napíš do komentárov, že či si toto hral, alebo že či chceš preskúmavať. Nie. Like, že či to hlavy a odber, že nie. Nie. Kamo. Do komentárov nech... No, to je jedno. Do komentárov dajte, že či ste to hrali. A my pokračujeme v hre. Ja idem na 21 level. Čau. Ja si volal Dino. Ja viem, 20. Nechaj ma baleriinu. 20 level, lebo tam potom taký 20. Ale ona ma stále chytí. Lebo nemáš speed. Mám level 12. To málo. Tak si nerob so mňa srandu. Lebo ja to chcem hľadať lebo tam bude, že názvy. Čoho? Že tam bude poskladané slovo, alebo tu na level 8. A počneš až takto. Lebo ja vždycky idem, lenže ona ma chytí. Neodohnáš ju. A ja pôjdem. Počkaj pred stageou 2. Ja som začal. Tak sa s ním hraj ďalej, lebo ja idem. Buď nie bližšie jak ja, okej? Dobre? Sme ju oklamali. Zažil si? Hej, už som tu. Ja mám 24 a už. Tak to poklají. Ja som sa zdokol. Kamo, zdochol som tak na začiatku len. Prečo som nezobral tie viny? Ja ešte stále nemám dobrý speed. Nie. Idem si dať robiť. Tak nic. Dobre, ja tu trénujem. Idem sa kúknúť. Čo tu je? Dal som si náhodou zvuk dole. No samozrejme, že som si dal dole ten zvuk. Kamo, mne zmizol. Konečne, ten správny zvuk. Kamo, mne sa seklo. A čo pridaj? Čo sa stalo? Neviem presne, ale neviem Dačo som stlačil. Ty si stlačil tak. Ty si podľa mňa toto dal Void. Hej. Čo teraz? Niekde sa dávaš. No ja. Ja nejdem. Prečo? Odpoj sa dáko. Čo tam je? To je hľadáka. Divná. Bomba. Čo je?
Dobre, dneska sa s vami lúčime. Čaute, čaute. Toto bola hra, neviem aká, či čaute.